Zap, ja som CB Cracker a vítam ťa u najšpeciálnejšieho videa z hry Clash of Clans. Ty vieš, prečo toto video bude najlepšie? Vidíš ten názov? TH10. Čete nás, zdravý proper, zdravím do videa, pojička. Útok Clan War, ale ten dáme asi až potom. Čiže pozerajte sa, úplne hneď začneme s najlepším. Ešte si tak nejak zopakujeme, že čo sa tu vlastne deje. Väčšinou youtuberi tu najšpeciálnejšiu časť dávajú na koniec, ale ja to pleskem na začiatku a na konci dáme úplne taký útok, že dovidenia, do počutia. Boostnem to? Toho golema 170 gemov strčených v ryti, spláchnutý do záchoda a rovno boostnem aj toto golem na trojku. Queenu a 24, King 12, Queenu ešte boostneme asi na budúci útorok za tieto úžasné odmeny, neviem čo to je, ale teraz za tie odmeny prosím vás, tryhardery, sa teraz chvíľku nepozerajte. Dúfam, že sa tryhardy nepozerali, ako som... Čo som spravil? Nič som nespravil. Ľudia, takto to spravíme. Takto to spravíme vám, drahý. Zoberieme town hall, dám ho do stredu. Toto video je najšpeciálnejšie video, pretože ideme na TH10. V živote som nebol na TH10. Ja som v živote nebol ani na TH9 ani na 8, okrem tohto účtu a hrám to už dosť dlho. A tento účet hrám asi tak 7 mesiacov. Toto video bude prvé video, ktoré by malo byť vo Full HD v 60 FPS-kách. Ak mi to vyjde, tak budem rád, ak nie, tak... Čo už? Najšpeciálnejší moment, obkecávam to, dajte tam ten like. Toto si to zaslúži. Ak žiadne iné video, tak toto video si zaslúži ten like. Pozri sa na toho buildera. On si myslí, ja budem teraz makať 8 dní? Ľudia! Ste pripravení na najepickejší moment, aký zatiaľ existoval na Clash of Clans videách na mojom kanáli. Ideme počítať? Dobre, nepohodička, odpočítam to teraz sám. 3, 2, 1. Sa pýtate, čo je tam tá vedka, aj ste sa zmenilo moje THčko, myslím. Inak steny nemám dokončené, pretože tam mi nechce to robiť, proste nebaví ma robiť steny. Pink Gladiator vás zdraví do videa, aj Proper vás zdraví znova, super. Útok v CVL-ku. Naše CVL-ko je dogabané. Prvé dva viny a inak lúz jak kokos. Pozerajte sa, čo sa teraz stane. Kde mám toho zasratého golema? Spravím pre vás až tak moc veľa, že si miniem práve 3 itemy na to, aby som dal jeden jediný útok. Áno. Lebo vás milujem, lebo ste mi tam dali ten like, ak ste mi ho nedali, tak ho tam ťahaj dať teraz. Pozerajme sa, čo sa bude diať. Boostnem si Hero, use. Boostnem si Army, use. Doriti. Čo ak v piatok nevíde, kľaško, zabijete ma? A nezabijete, nezabijete. Čo, nie. Ja vám poviem, prečo nevíde v piatok kľaško, ale teraz prosím vás ešte sa nenechajte už túto náladu. Úžasnú. Dúfam, že mám tie dva boosty. Vylákame Giantom tuto hore. Clan Castle, no nejak to dobijem, veď. Vizard do mám, Poison tiež, Jump, Heal. Ideme to skúsiť. To si robíš hovna. Ja som ich používať vôbec nemusel. Ono to berie tak, že ja mám maximálnu laborku na 7. Ja som to dosral práve. Čiže na 10 mám ísť, sme sa dohodli v klane. Týmto šulinkom vylákam toto tu. Archerkou to zanesiem vľavo hore. Musíme sa sústrediť. Potrebujem ešte archer... Nepotrebujem, tak ešte sem hodím jednu archerku. Teraz. Wizard, Poison. Wizard, Queena, Wizard. Teraz môžem už jeden golem, druhý golem. Takto Valkyrie nejaké, za nich Wizardov. Otvorím im hneď stenu, Archerku. Ježiš, Giant Bloom mi práve zničilo mojich Wizardov, pekne. Hodím sem Jump Spell, aby tie Valkyrie išli do stredu. Tak za chvíľku budem házať Rage, ale ešte nie, ešte máme čas. Aj s healom máme čas. Rage v strede, party v strede, vidíte, ja som nehodil Kinga, ja som retard. Máme čas na ďalší heal, teraz heal. Dve hviezdy sú minimum, za 3 hviezdy by som bol rád. Fú, to nevyzerá na 3 hviezdy, ľudia. Máme ešte jeden poison. Tak ho hodím na Queenu, ale... Aha, však tu sú Valkyrie ešte. Nie sú. Nič nemáme. Tak padne na 2, no, bohužiaľ. Ale aj tak je to pekné, proste aj dve sú dobré, ale 3 sú výborné. Dve sú dobré, 3 sú výborné. Ach, čo už. Ešte necháme, nech mi nazoberie čo najviac percent, abilita. Percenta sú dôležité na to, aby sme boli úplne, no úplne prvý nebudeme ani za hovná, ale aby sme neskončili posledný, dobre, tretí alebo štvrtý budeme. V Clan War ligách, v tých odmenách. No, tak dobre, toto nedáš, King, kašle na to. 66%, ešte jedna 6, bol by som diablík. Druhá najšpeciálnejšia časť tohto videa, prečo v piatok nevyjde video. Je mi to veľmi ľúto, ale pozerajme sa. Pravo dole si kliknem, nakúpim elixír. 6 mega elixíru, pohodička.
Pozerajte sa, lebo ja teraz fakt neviem, čo robím. Sám neviem, čo robím. Tak sa prosím vás pozerajte. Dám upgradeovať barak. Barak Obama. Teraz si zoberiem ďalšie elixíry. A dám upgradeovať druhý barak Obama. Zoberiem si ďalšie elixíry. Ak sa pýtate, či je toto tutoriál, ako to robiť, tak absolútne, neskúšajte to, je to blbosť, je to minianie, len ja nemám čas na to, aby som to expil, ani sa mi to expiť nechce. Teraz dám robiť štvrtý barak Obama, čiže nemôžem trénovať army. A ja vám teraz vysvetlím taký lifehack, z ktorého sa asi doseriete. Ideme na to. Dohodol som sa s vami v tomto videu práve teraz, takže... Hammer of Heroes. Queena, level 30, ale nie. Blesk, Queena má level. Teraz Hammer of Heroes. Kvinka moja, čo je? Plesko tam. Ďalší Hammer of Heroes. Kvina, čo je moja? Plesko tam. Kvina plus, a ešte kúpime Wallringy? Nie. Jeden boost. Druhý boost. Tretí boost. Povedal, že sa to boostlo na milión rokov teraz. 3 hodiny, dobre. Štvrtý boost, piatý boost. Kúpim ďalší boost a ešte jeden boost. Bum, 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 bum. A teraz vám vravím, že koľko je 8, to máme 8 dní, že by sa mi dalo za hodinu preč, to je jedno. Proste pravdepodobne už za dosť dlhú dobu budem mať baráky hotové. Za dosť krátku dobu som chcel povedať. Prvá vec, Town Hall 10. Queena plus 3 levely. Úplne všetky odmeny z klanu Rligo, doteraz, ktoré som nazbieral, som v tomto videu minul 800 odmien, či koľko tam bolo, 850, neviem. Všetky dark baraky, teda všetky baraky som dal stavať, budem mať minerov. Neviem, v budúcom videu ešte nie, pretože v piatok asi kleško nevidia, ja sa vám ospravedlňujem, ale asi to nestihnem, lebo ja to musím natočiť zajtra. Toto zostriham a už vám neviem pravdepodobne dosť dogabaný tieň, pretože už zapadlo slnko. Som ju lúčim a čus. Ten like tam, prosím ťa, naozaj daj toto video. Všetko nebudem hovoriť. Milujem vás.